Už ďakujem Murder Mesinciu. Čaute, všetci. Čaute. Ahoj. Je tam takže čus. Som zabijak. Ja som prosím, nezabíjajte ma. OK, ja som zabijak. My týmujeme. Ja som šerif, Ela, ja som šerif. Ja som na teba tu som. Ela, ja som šerif. Nezabijem ťa. Potom dáme fight. Kde si? Ty. Ja som ti skryl. Sorry. Nevadí. Kde? Ja som sa búchol cez stenu, no. No. Prosím nie. Matúš, ahoj. Nepadla vynikajúca zbraň. Mám zabiť Matúša alebo Elu? Ne. Nevieme. Matúša. Tak okej. Ne! Ty si oný. Ty si pikivý. Alebo nie. Ale ty si gej. A ja som aj povedal. Ty si povedal, nech sa zabijem. Nepovedal. Ja som teda pýtal, že chceš, aby som zabil Elu alebo Matúša. Ja som to povedal keby ste chcel vedieť, ja som to povedal zo srandy. Koľka ti hráme? 6. Iba dvaja, ty a Boris. Ja som myslel, že voláme koľka. A ja viem rozoznať, kde je. Ale nepoviem to. O tom, že my zajtra budeme asi písať písomku z literatúry. Ale čo by? Ale nie, asi. Ale podľa mňa tá vlastne veda nedopadne dobre. Áno, hovorila nám, že... Boris tam kempí, Boris kempí. Ja nežijem. A Dominik, ja som v tejto hraní nikdy nevyhral, tak prosím. Tak retni sa, aby Boris vyhral. Nechoď preč, nechoď do tej tajnej miestnosti, čo bolo v tajnej miestnosti. Jaká tajná miestnosť? Jaká tajná miestnosť? Je tá, v ktorej je Boris. A to je kde? O, ty maličký Dominiček, prečo ma tu budeš prezradzávať? Pozri, aké Ela, ty si živá? Áno, ja som živá, ja hľadám Borisa. To chce trediť zbranie. Počkaj, ja resetnem Elu, lebo ja to viem robiť. Nerob. No dobre, tak robím. To chce trediť zbranie. Ja nie. To zranie... Dobre. Ela, počkaj, Boris, resetneme Elu. Nie, neresetneš. Ja to natáčam na YouTube. Dobre. Ale to vystriháš, že Ela? Ne, nevystriham. Aký je čas hore? V strede hore? Ja neviem. Borisko, má to byť. V Dobre. strede hore by mal byť nejaký čas a keď bude 900, no tak vyhrá Boris. A ja neviem, čo mám robiť. Nič. Zabijem ťa. Zbieraj coiny. Matúš, prosím ťa, chceš trade? Chceš trade? Ja nemám žiadna zbraň. Ela, už si tam bola. Ja viem. Ja vám dám zadara zbranie, ja to tak myslím. Daj mi. Kto to chcel? Kto chcel? Ja. No, Matúško, Miko. Matúško, tak musíš dať... Okolo teba točím, nevidíš, jak sa okolo teba točím. Matúš, ten trade mi nejde tebe dať. Musíš kliknúť na to plusko. Aké plusko? Hore. Poďte sem. No, to je jedno. Vidíš to plusko? Ja ti ukážem, čo tam mám na obrazovke. Hore je také, akoby X-ko. Nie, taký plus. To je jedno už. Šerif som. Zase som múder. Kamo, vôbec som není inocent. Vôbec som... Nie. Som šerif, takže Dominik je murder. Takže OK, takže toto bude Ale bomba. nezabíjaj ma, ani ja som ťa nezabil, keď si bola slepka. Ela, pozri, aké mám zbranie. Ela. Vidím. Pozri. Prečo si ma zbil? Nie, to si ty mňa strelila a vlastne oné. Mňa strelila. Ja ťa nezabijem. Máte niekto zbraň? Na trade, ja áno. Ja tu klikám, ja som sa zasekol. A
Aha, zvolil som sa. Ja viem, prečo ti nejde Matúš traderovať. Ja viem, prečo ti to nejde. Dáme Dominik, nezastreli ma, prosím. Dobre. Prečo Nezastrel ma. Ja nezastrelím ťa. Prečo mu nejde trade? Ešte, ja viem, prečo to nejde. Ja Prečo? hrať. Prečo? Lebo nemá žiadne kúpené veci, z ktoré by mohol on tradovať. To musíte mať obidvaja niečo kúpené. Dominik, iba vy traja hráte, iba vy traja. Matúš plne strieľa. Ela, chceš tradiť? Ne, ďakujem. Počkej, mám som bez zbraň. Tak dobre, tak mi jednu daj, mne je to jedno ako. Ale Dominik. Ja som začal strieľať, preto zabíjam. Chcela trade. Počkaj, čo som ti chcela dať? Počkať, To no? som ti chcela dať. Toto som ti chcela dať. OK, Soda. tak si to akceptujem. Dobre, mám to. Mám ten nožík. Mám ho. A čo Pozri, keď diváci dajú 100 lajkov na toto video? Na mňa joinla, Vicky sa na mňa joinla. aj na mňa. Tu je. Pridám Vicky. Nepridaj. Prečo? Počkaj, ale není náhodou Vicky chorá. Eli, Nie. prečo pre ňou skáčeš? Matúš, ty Nie. myslíš na hlavu? Poď. Poď. Normálne zbraň ako pes. Pridaj som Vicky. Normál. Inos, Nemôžem, že vraj. Je niekto z vás murder alebo šerif? Nie. nie. Čo je Boris? Ja neviem. Poďte sem. Máš zbraň? Máš zbraň? Kde mám ísť? Nikto z nás není. Kde mám nejakú zbraň? Kde mám ísť? Boris, máš zbraň? Áno, Matúš má. Takže asi ste vy murder a šerif. No. Ja som šerif. Oh. Ela, veď aha, ja som šerif. No. Počkaj, ja im to poviem. Dobre. Musím sa zvaliť do školy, potom vám zavolám. OK. OK. Tak to Ela asi vystrihne potom. Boris. Ale urob toto video cez kapkút. Áno, urobím, dobre. Boris, teraz nič nehovor. Ticho buď a stoj, nič nehovor. Pozri. Ticho buď. Dobre, buď ticho teraz. A môžeš hovoriť, ale nie to. A čo si mal v ruke? Nie, ticho buď. Dobre, takže ty si zabijak. OK. Takže to sa tu... Boris, My sme hovorili, že sa nezabíjame. Ja som si len robil srandu. ty sa, nestrieľaj ma, Boris. Kúkaj, čo robíme? Čo robím s tým? To doma zabil. Matúš. Omylom. Matúš. Zabil. On to robí na schvál. To je degeš. Ty My si, sme dohodnutí, že tímujeme. ale veď ty si ma zabil, veď Boris, že ma tiež Dominik predtým zabil? No áno, to je ináč pravda. Lebo sme boli poslední traja. To je jasné, že sa budeme zabíjať, keď budeme poslední nažive. Ty boli traja. Ja hovorím traja. Prepáčte ľudia, ale tu sú také hádky, že Ela? Áno. Tie hádky vycenzuruj. OK. Daj tam vypípnutie ako nadávky. Dobre, ale Dominik, vieš tam, že ty si mi povedal, Degeš. To nie je nadávka. Že ten, kto to povedal, na seba to povedal, takže... To je ináč pravda. Na to už ty naháňaš takú typku. Oh, hell no. What the fuck, man? Ešte Vicky je docela dobre schovaná. Vicky je schovaná. Tam je Vicky, za tebou je Vicky schovaná. Tam je aké kino, tak jak sa ide do kina v tej tráve. Tuto? Áno. Mám ju. Ešte jeden. Som tu. OK. Ešte jeden. Už len dvaja ste a on je úplne hore, ona je úplne hore. Ona je v chladničke, Matúš. A to nestíham už, lebo je 13 sekúnd. Už sa Ellen joinila. Áno, ja Ja viem. by si to stihol, kebyže nejdeš hore. Prečo si nešiel úplne hore, keď ti hovorím, že je Ona je úplne v hore? chladničke, Matúš. Som úplne hore, veď. Hore, choď. Ona je v chladničke. No už nie, už ide preč. Tu je. Matúš tam. Ale veď ja nemôžem, ale to čo je?
Ja som nikdy nevyhral, to je blbosť. No to je blbosť ináč. Som zabil Aspoň som Ja zabil. si mám brať zbranie. Aha, Vicky Ideme- pre nami ideme. uteká, to je divné. Pozri, ale mám aké dobré zbranie. Pozri, som prišiel, pozri sa na môj nož. What the... Ela, Poďme sem. Ela. No, Ale že Ako si mám Vicky kúpovať zbranie, Dominik? je chorá, ale veď, keď je chorá, tak nemôže hrať, vieš, ona je No. chorá, nie? a prečo pre Áno. nami uteká vôbec? A nejde na tú mapu, na ktorú my. No, Ela, Elin, napíš do chatu We are friends. Ale nie, lebo toto. Innocent, Innocent, normálne. Čo ste? normál. Teraz, Boris, poď sem na chvíľku pri mňa. Kde si? Poď sem, no, niečo si musím, Povedzte, čo ste. dôležité. Normál. Normál. No, Matúš, poď za mnou, Matúš, tu som. Matúš, čo si? Matúš, čo si? Matúš je šerif, Matúš je šerif. No to nemôže vidieť. Matúš, zabíjaj zabijáka. Poď sem. Dominik, tak ty to uvidíš. Poď sem. Pozeraj. Nie je to žiadny chyták. Pozri, čo urobím. Vieš, čo som urobil? Emote. Nie, Resetol si to. ja som sa resetoval, lebo ja mám také HDčko a cez to viem resetovať ľudí. What Teraz som sa the hell? resetoval. Podľa Tak mňa vieš, to je čo je zabíjačka, tá je doplnená? moc divná. Ktorá? Tá Neviem, dúbka Koľko ti táto žijeme? hore. What the fuck? Čo si dáva? To čo? To kto povedal? Všetko jedno. Oh. Ale ja som tuto sám doma teraz. Kamo, ja som sám doma a tu niečo padlo. Kokos. Resetni túto týpku, podľa mňa je vrahkyňa. Ktorá? Šerifka. Ktorú... Tú Šerif. šerifku, lebo ona nás chce zastreliť. A ty si zabijak? Ja neviem, akú myslíš. Tú, čo má tú červenú Matúš, šľapku, či čo to je. Matúš, čo si? Čo má čo? Matúš, Tá, čo má šľapku červenú, šľapku, je pri Borisovi. Ale reset, ona je zlá. Není. Počkaj, ale mi to... nemôže byť šerif, lebo mne nejde resetnúť, ani nič také. Nejde mi ju resetnúť, však počúvajte, že klikám na to. Nejde mi ju resetnúť. Matúš, čo si? Ja som RIP. Ja som RIP, ale ja neviem. Nebuďte, nezabijem vás. Tak Ty si vrát? Ty Koho si vrát? Koho resetnúť? Ináč ja môžem resetnúť iba... Je to je šerifka, to čierna. To som ja, Boris. Ja zabijem To je Ela. Dominika. Matúš, ešte koľkáči žijeme? Raz, Elin, pozri. dva. Dominik, ty si zabijak. Štyria sa mi kaže štyria. A my sme štyria. Ja som RIP. Ja nie. Dominik je zabijak. Dominik. O, Dominik! Ty si... Ja sa zabijem ako prvého. Čo robíš? Prečo si ma zabil, Dominik? Aj mňa My zabil. sa teraz zabijame. Ela, poď do toho, hore. Ela, hovoríš, že si máme pomáhať, Dominik. Ty hovoríš, že si máme pomáhať a potom nás tu zabíjaš. Veď som myslel, že už žijeme len my všetci. Takže veď keď už žijeme všetci, len my, no tak už sa môžeme zabíjať. Kto vyhral? Nikto. Dominik. Poďme na spoločnú mapu. Čo dáme? Počkaj, vyrobme si privátny server a budeme tam iba my. Nie. Prečo? Sem. Poďte sem. Nie, poďme sem. Tu je to lepšie hotel. A Vicky prestala sama stáť. Kde? Tam Kde? normálne pri tej fontáne. Prečo ideš za A on ňou? je tu, áno. Chcem sa kúknúť, čo divné robí. A nič také. Podľa mňa robí nejaké divné veci s tým. Kto? Teraz sa rozpúkala. Niekam do rybky. Šerif, Innocent. šerif, Ela, môžem no, vidieť? áno, beží, takže ona bude zabijak. Podľa mňa. Ela,
No, Ja potom hodím zbraň, ja mám novú Galaxy zbraň. je toto pri mne. To som ja. Dobre. I love you. Čo to píše? Píše, že I love you, ja to screenshotnem. Že čo píše? I love you. Me too. Nejak Ja vám píšem- si na mobil nemyslíte? Čo píšem, že Čo to je? Vicky je podľa mňa vrah, Vicky je podľa mňa vrah. Vicky je zabijatka. Láska. Vicky je vrah, Vicky je vrah, Vicky je vrah, Vicky je vrah. Ja som to hovorila. Pozri, čo Ela, pozri, čo mám. Zabijú, ide sem hore, ide sem hore podľa mňa. Ela, Čo je? Ela, pozri, čo má moja sestra. idem vám helpnúť, idem kúknúť, kde je Vicky. OK? Ja ju vidím. Tam kempí, Camping, tam, o poschodí nižšie, tam. idem ju nalákať. Teraz Už je som... dole. Je dole a ide do cinemy. Ide do cinemy za mnou. Poď. sa na mňa. Ale čo? Tí zalúbenci tu na mňa ukazujú takých smalíkov. Poď dole, Dominik, poď za mnou. A chodia za mnou. Zabila ťa. No, pokľad. Nie, ja som ešte nažive, lebo som múdra. Oši. Ži, je dole. Zastrelil Ela, keď si dobrý šerif. Počkať, len musím hľadať, kde je, lebo ja ju nevidím. Ela, hlavne nechoď Ela. No, Ja sa celý čas schovám. na Boris akom je poschodí je? Čau, Dominik. Ja sa... Čau. Čau, ja som sa zlákla, že si Vicky. Mňa zabila. Mňa niekto zabil. Vicky, Tam je. Tu na druhom poschodí. Poďte na druhom Ide hore. Schovajte sa, lebo ona sem ide a ja musím chvíľu lavkovať.